sa mi tu veľmi dobre, mám veľmi rád tieto trate a myslím si, že mi veľmi vyhovujú, pretože je tu veľa strmých kopcov a strmých zjazdov. Máme nového vedeckého závodníku, je to Jakub Brula, Slovensko. Áno, lyže posluchali a išlo sa mi výborné. Doma som sa chválil, že bude takéto umiestnenie, doma som im to vravel, ale úprimne som to nečakal. Prvý a vítěz Slovensko Jakub